Braňo, ahoj. Ahoj. Vítaj. Ďakujem pekne. Mám pre teba pár otázok. Teším. Prvá. Viem o tebe, že pôsobíš viac ako 15 rokov vo finančnom svete, ale predtým si sa venoval obchodu s vínom a s kávou. Čo je na tom pravdy? Mám študované vinárstvo a celkom som bol obchodiak s týmito komoditami a mám rád dobré vínko a hlavne keď môžem machrovať, že ľuďom viem povedať, aké vínko ide, keď mi nalejú. Čo ťa na tom najviac bavilo, na tom somelierstve? Rád som sa predvádzal, som taký typ a rád to ľuďom poviem o víne, poradím, mám rád gastronómiu, čo je samozrejme na mňa aj vidieť a k tomu v princípe im viem povedať, aké vínko sa hodí. Ty máš u nás vo Fingu firmu s manželkou, Finkrál. A ako vám to ide? Výborné. Po 10 rokoch v MLM, 5 rokov sme vo Fingu, som aj vďačený za to obdobie, pretože som sa tam veľa naučil a dnes všetko využívam v praxi. Ako sa dá, mňa tak zaujíma, že ako sa dá sklbiť takéto manželstvo, ten osobný život s tým pracovným životom. Ako vám v tom pomáha možno Fingo? Veľmi fajn. Ja ináč som aj vďačný za predchádzajúcu prácu, lebo som tam manželku spoznal, stretol a som za to šťastný. A poviem otvorene, že veľmi nám to funguje, pretože ja som taký ten snílek, rád vymýšľam nápady. Janka to krásne učeše a spoločne potom máme spoločné ciele. Taká harmónia, výborne sa to počúva. Braňo, a kde pôsobíte na Slovensku s manželkou? Kde máte divízie, alebo pokiaľ siahajú vaše prsty? No my sme tak rozletaní po celom Slovensku, lebo aktuálne sme v Žiline, ale tým, že ja som podnikal dlhé roky aj v Bratislave a v okolí, tak je to 7000 km mesačne. To hovorí asi za všetko. Čo by si odporučil na Fingu ostatným maklerom? Prečo Fingo? Častokrát sa nám stáva pri náboroch, že mi ľudia ani nechcú veriť, čo Fingo ponúka a hovorím im, poďte vyskúšať, uvidíte, že je to pravda, pretože ja sám už som tu skoro 5 rokov a viem to posúdiť, čo Fingo ponúka, čo Fingo dáva a hlavne, čo slúbi, to dodrží. Čiže zastrešuješ u nás aj pozíciu obchodného regionálneho riaditeľa? Áno. Vždy som patril medzi obchodníkov, čo ma stále baví, pretože s ľuďmi sa rád stretávam, ale dneska vnímam veci aj tak, že chcem pomôcť. Je na trhu množstvo šikovných ľudí, ktorí sú niekedy vyhorení, niekedy nedocenení a Fingo je jedinečná možnosť niečo naštartovať a dostať nový impuls. Super, ďakujem ti veľmi pekne. Rád som ťa videl. A ja teba.